táto zeleň, ktorá tu normálne cíti, že je taká blahodárna, to bude ešte... No, že to bude prehustené tu. Však poďme pozrieť ďalej, aby ste to videli, že aký Zbierka sa bude akože ďalej, bude sa ešte dokladať. Toto je vlastne ten priestor, ktorý je momentálne vlastne predmetom výstavby troch bytových domov. Tieto dva bytové domy vlastne budú určitým spôsobom zabezpečovať bývanie nájomných bytov, kde mesto získa dotáciu od štátu 25% a tým by mohlo postaviť v podstate 96 bytových jednotiek. Jednotlivé tieto časti sú zabezpečené parkovacími plochami, ktoré sú v dolnej časti a parkovacími plochami, ktoré sú v hornej časti tohoto územia. Tu dokonca mesto pristúpilo na to, aby sme nezobrali toľko zelene, pristúpilo na to, aby sme spracovali dvojpodlažné parkovisko. To 6. podlažie asi zhruba do jakej výšky bude toho, keď porovnáme ten múr, tie poschodia v tom veľkom činčaku. Áno, rozumiem. Či to naozaj je tak v jame, ako to vyzeralo? No, toto je vizualizácia, toto tak v jame bude, pretože však aj sama vy to poznáte, že tam je dosť veľký rozdiel. Je tam, hovorím, 10-metrový rozdiel. Keď vám poviem, že táto úroveň a táto úroveň je vlastne prevyšuje tu asi 3 podlažia, maximálne 3 podlažia. Doporným múrom, ktorý je nad Viničkami, sme svojpomocníci vybudovali ihrisko, kde sa hrali z celých Viničiek, ešte aj z Murániho. Keď sa tam začínalo stavať, bolo nám prisľúbené, že sa tam vybuduje nejaká občianská vybavenosť, nejaké ihriska. Žiaľ, k tomu neprišlo. Vy idete osádzať bytové domy do časti, ktoré z hľadiska na základe vami schváleného územného plánu a záväzného plánu idete osádzať bytové domy do časti, ktorá je, čo sa týka zelene, vyhodnotená v územnom pláne ako najhoršia v rámci Nitry. Mladé rodiny, každá rodina môže počítať, že bude mať 2 deti. To bude 200 detí, kde sa budú hrať a kde sa budú načesať. A to ihrisko bude kde? Naša mládež nemá to potom prenaša. Ak dovolíte, jednu otázku Keď sa bude stavať ďalej, to znamená, musíte hľadať ďalšie miesta na stavanie. Prečo teda chcete tlačiť tie byty sem, keď aj tak musíte hľadať ďalšie miesta na stavanie? Pretože je vydané už právoplatné územné. Ale to ide o nás, nie o mňa nezaujímajú papiere, to ide o nás o ľudí. Čo ste volali o to, keď prišiel po územné vydané? Lebo sme o tom nevedeli, kto nám prišiel povedať, že sa tam plánuje niečo také. Pán Štefek, ak dovolíte, ja nemôžem prijať váš argument, keď vy tu idete argumentovať s tým, že na tejto ZDŠke je najviac zelenie. Veď to nie je verejné priestranstvo. Prosím na to, ešte sa vás spýtam, aké ústretové kroky by ste nám ponúkli, aby boli tých 600 ľudí, čo tú petíciu podpísalo, spokojní? Pozrite, máte 200 žiadostí, tu je 600 ľudí, Murániho vyše 800 kroky výstavbe. Keď plníte naše záujmy, viete nejako vyhovieť týmto ľuďom? Každý je predmetom schváľovať na mestskom zastupiteľstve, takže ja môžem nanášať a kolegovia poslanci spolu so mnou. Nie je to na to mňa, čo vám môžem ponúknuť, musíme to ponúknuť ako kolektív. Pre nás nesadil nič, mesto nespravilo nič. To len pozícii bla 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 potom, ako viete, to, čo je zaujímavé pre stavebné firmy, to sa spraví, ale tu občianská vybavenosť zakazuje na Viničkách. Jednu otázku mám, čo je nadradené želaniu ľudí, ktorí vás volili? Ktorí vzývajú peniaze. Vás zaujímajú iba peniaze, tučné provízie, niektoré ľudí, ktorí zhrabnú za ten projekt, ale títo ľudia sem prišli kvôli tomu, že chcú mať nejakú kultúru bývania a nie zaliať tú ďalšiu betónovú plochu. Tak ste o tom presvedčení, čo hovoríte? Ja. Vy ste s tým spokojní, vy ste na týchto ľudí na tomto mieste, keby ste sedeli na tých jeden argument, že vy ste tak celý ten dom. To tam. Vy sa na to pozriete, vy ste s tým spokojní. Primátor prideli. Ukážeme niekde, kde budú tie ihriska.
ihriska pre tie deti tam na tých ihriskách. Samý betón si tu naprojektovali, samý betón. Viete čo, otázka? A vy si len na svoje hovoríte a nepúšťovate vôbec nikoho iného. Počúvam vás, ale... Keby ste toto prišli s tým povolbám, že chcete takéto niečo stavať, tak nikto z týchto ľudí vás nezvolí. Počúvajte, ste povedal technicky. Nikto.